Takže čaute, dáme páni, zdravím vás Toma a dneska tu máme ďalšiu časť hry Battlefield 4 online multiplayer. My sa pozrieme na mapu Dragon Pass, máme tu Moto Rouge a nejaký present hardcore. Dobre, ja mám tam nastane Scar, Hačko, SVčko, nebudem to nejako si kecať, poďme na to. Fúr, ešte som asi pravdepodobne tú mapu ani nehrá, alebo hrala, ja si už aj nepamätám. Oh my god. Dobre, poďme na to, čo tam máme vlastne. Máme tam rúž, takže v podstate to máme obsadiť. Dúfam, že sa nám to podarí. Presunúť sa. Skúsme čo najbližšie niekde. Á, tu už viem, ktorá je mapa. Jasné. No, bez kolimatorika to není ono. Ja si radšej prebijem a neviem aký... Oh, fucking, oh, pozor. Dobre, to by sme mali druhého. Set the charge for objective Bravo. I say again, charge is set. Tu sme mali tretieho. Ah, nice. Chytil ma predsa svoju stáčku. Nemal som tam vlastne vychádzať. Jajajaj. Škoda. Ja sa pozriem, či mám, a mám tam nejaký boost, opäť sa musím, neviem, tu sa hodím ku svojim, ale trošku ďaleko som, ale to nevadí. Fucken, zo zadnej strany, ježiš. Ináč tie zbranie sú veľmi dobré, len ťažšie sa mne, aspoň som nehrajú bez kolimatrov, ja sa ešte pozriem, East 53. Alebo to je ona? Á, tam už sa tam teda nedá, ja nechcem sa... Tak poďme na to, pozriem sa, aký máme ping 70, trošku ako si dosť vysoký, ja to vidím, to cítim ako to... ...laguje. Hop, tak sa si to prastavím. We've just taken the base. Hop. Máš vlastne jednotlivý deň, že to si môžeš kľudne prebíjať. Och, ale som spadol do toho, lebo v podstate... Keď sa dostaneš na nejaké miesto, trošku teraz potrebuje, teraz to trošku bude... ...aj ťažšie. No. Mňa tam zabili, ale... sa približí tam ku našim. Dúfam, že ma nechytí nejaký zase zmrz na ostrovovať. Oh my god. Haha, to budeme tu behať po mape. A neviem, možno to by som to... Tu máme skúter. Hele. Hele. Tam... Oh bože. Dobre, nech si tam radšej toto. Come on. Ešte máš nejakých 170 metrov. Raz, dva. Ideme akože... Teraz tu bude určite nejaký veľký nával. Ty kokšo, ja som ale padol strašne dole, pokiaľ... ...sa niekde... dostaneš. No toto mám radšej. Boha, behám po celé to mape ako chuj, doslova.
thank you. Akože zo zadu prebehla a mal fať. No dobre, dobre, nevadí. Hoďme sa tam hlavne ku našim. Dávaj, dávaj. Je to ser. Pozor, pozor. Neviem, čo ho teraz zabil, teraz mám nejaký zmetok, chaos, čoče. Come on, come on, pobež. To nemyslíš vážne, ako že sa nehnevaj, ale toto je pre mňa moc pomalá zbraň. Jo, aj bože. Dneska hrajem ako prebitý keby proste. Ako na silu. Fakt ako na silu. Fakt ako na silu, brácho. Dobre, presne sa radšej tam vyšiel, lebo... Tak vidím ako... Čo ty... Čo tu beháš? Oh, on... Ty ho ako tu racha všetko. No, nemám. Ale chcelo by to nejaký ten život za... Ajajaj. Úplne späť to. Ľava, správa, z každej strany. Fúúú, man. Teraz si to úplne akože dávaš. Úplne na slabotku. Dobre. Začíname opäť sa ďal. Sa ďal. Nemám rád, keď hrám bez... Mapy proste nevidím. Neviem čo sa deje, neviem... Kde sú, čo sú. Chcelo by to na to nejaký koli mať. Okej, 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 okej. Zatiaľ tam tiež akože nič nevidno. Ty. Máš tie hlavné body, ačko. Nice. Dobre. To zádu. A jelo. No, krásne, krásne. Dneska hrám ako úplne prispatie, ja neviem. Pozri sa na ten ping. Aký ho mám vysoký, hrozný. Dúfam, že ma za to nevykopnú. Jejaj, si ma mohol počkať. Ty kokšo. To není možné, ako čo to dneska za výkony tu podávam ja. Brácho. Let's go, let's go, let's go, let's go. Strašne vysoko pingo. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Vlastne... Zabil tu, ale...
Tak, wysoki ping. Nice, mamy tam kolimator. Pozor, pozor. Nie! Widział si to? Here's your ammo, pick it up! Dobra, już się to troszkę poprawiło. To już to nasi, dobre. Sniper tam aj tak miery, ale... Ideme sa aj tak. Dostane. Jaj, no ale... Akože mi to... Dneska statočne akože laguje. Akože statočne mi to laguje, neviem. Problém je ten ping. Dobre, presnem sa. No, tam budú len neobstalovať. Raz, dva, kamán, skúš... Ešte. Myslíš, že to zvládneš? Poď skúsiť spod vodu. Charge on objective Bravo is no longer live. It was defeated by the enemy. We have to reset it. Pokiaľ sa nejakú bombu nejakého snipera, tak je to OK. Nice. Tak, stal si sa teraz tu, no? Neviem, že mám tam atak sa 7 metrov. Tak, stagal už. Tak. Haha, pozri sa tam. Hop. Ako mu nožky podvihol, si to videl? Oh my god, my friend. Paráda. Dal si ho takisto. Presuneme sa. Dobra, tu máme heal, máme nejaký... Životík, jaj... Oh my... Premenie ešte chytom. Ne. Pozor. Nie. Aj, s tým tankom bol by... Ja tým... Skoro nakoniec som trošku uhral. Trošku som zahral, no ale... Jojojojoj. Ne, kde som sa to ja portal, bracho? A prečo nie tam? Dobo. A ideme. Myslíš, že to pregeš cez vodu akože s motorkou? Pozri sa inač. Hop. Dobre, musíme sa k tomu priblížiť. Hop, pozor. Ne, on tam stojí ako čurak, čoveče. Ajajaj. To proste zvonilo to ku koncu a oni to v podstate trošku otočili, lebo dobili to tam. Nevieme sa k tomu dostať. Je, čo je, niekedy to takto blbne, ale to si by blbne moja klavesnica pravdepodobne.
Tak, už nám tam ide tank. Tady strany to nám navypalujú. Musíš teraz byť ostrožitý, lebo pozri sa na ten tank tam hore. Tento tam bráni. Hop, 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 hop. Tak. A ešte skúsme sa približiť. A neviem, či to... Jajajaj. Ešte skús po tejto práve... Ne, bacha, bacha, tam je tam. Ešte aj tak nic. Come on, come on. Hop. Toto sa nám... určite hodí. Nič. Nice. Aha, prečo som ho zabil? Ne, štyrka. Nie, prehádzujem si to tam fucking ako... Ježiš, ako totem. Lazar. Jajajajaj. Dobre, ja som dostal na túto zbranie pravdepodobne kolimač, ja len to chytro zbehnem. Vymeniť. Hop. Tak, bude to možno trošku lepšie. Kde som? Tu som vlastne skončil. Ajajajajajaj, ale som dostal pecku. Krásne. 68 ping mám. Op, pozor, skús sa rýchlo dostať do hry. Ježiš. Vidíš, ale... na nejakú blízku sa určite lepšia hodí nejaká tá... rýchla šalená... šalený samopál a... ale tak čo som mohol tam už spraviť. Tam sa nedostanem, fuck, ja myslím... Come on, please deploy. Alright. Uff. Ty kokio. Ne, pozor. Dávaj bacha. Nechcem zase kľaknúť. Myslíš, že sa ti to... Ne. Ty kráv. Fúúú. Man. Nemám aj tak nič, že by som ho šiel odpaliť. Toto sa mi hodí. Tak, aby som poriadne videl, pozor. Odkiaľ to letelo. No. Tak, a to sú už naši. Nice. No, naši trošku stres. Nice. Takže dáme pani, my sme v podstate vyhrali. Ja vám ďakujem za tú dnešnú hru, no bohu, aká lepšia nebola. Nepotom som nejakú mapu, takže nevedel som sa tak zorientovať. Dúfam, že sa vám to páčilo. Mne sa to osobne nepačilo, ale tak... M3, MR máme novú zbraň, takže... paráda. Dobre, takže poznám, čo sme dostali. Takže vám ďakujem.
To mám 10. priečka. Takže čauko.